Nachádzame sa v 365 v Stredi a dnes sa budeme pýtať ľudí, prečo cvičia, ako dlho cvičia a ako si udržujú ich formu. Takže poďme na to. Ideme na druhé poschodie, kde sa vlastne nachádzajú všetky stroje, tak som zvedavá, ako ho tam dneska nájdeme. Že s kým som tu dnes? S Dominikou. Dominika, povedz nám, ako dlho cvičíš? Odjak živa. Odjak živa? No, asi 20 rokov. A prečo si začala? Neviem. Ja neviem už. Neviem, proste asi... Nepovedz to. Áno. Ako sa voláš ty? Ondrej, Ako dlho cvičíš ty? od základnej, od 5. triedy. Od 5. triedy. Ako často musíte cvičiť, aby ste vyzerali tak, ako vyzeráte, lebo akože bombovo vyzeráte? My nemusíme cvičiť, my chceme. A 5-6 krát do týždňa. 5-6 krát? Aj ty? Hej, rovnako. A cvičíte vždycky len spolu? Nevychádza nám to vždy len spolu. To mi nevychádza. Len tam nám to vychádza spolu. Cvičíme väčšinou samostatne. Áno. A väčšinou aj v každej inej krajine. Takže dnes sme tu s Tiborom. Tiborom. Teší ma Tibor. Povedz nám, ako dlho cvičíš? Ja cvičím ale bol akých 20 rokov, ale tak intenzívnejšie druhý rok. Len silovo? Silovo. A čo ťa donútilo začať cvičiť? To, že mám na 40 rokov, testosterón klesá, čiže keď silovo človek zacvičí, testosterón ide hore, lepšie sa cíti. Áno. A koľkokrát musíš cvičiť, aby si udržal tú svalovú hmotu, čo máš teraz? 3 krát do týždňa. 3 krát ti stačí? 3 krát do týždňa a 2 hodiny, ako kedy. A ideš celé telo? Nie. Nie? Väčšinou si delím partie, čo znamená, že si spravím vrch, povedzme, si robím prsia a triceps, potom robím, ja neviem, na druhý tréning robím chrbát a biceps a tretí tréning mám nohy. A si spokojný so svojou... A plecia. A si spokojný so svojou fyzičkou? Tak mohlo by to byť ešte aj lepšie. Tak sa mi to ľúbi. Takže ďakujeme teda, Tibor. A ja Takže s kým som tu dnes? Marko, Povedz nám, Marko, ako dlho cvičíš? 2 roky. Len silovo. Len silovo 2 roky. A povedz nám, čo musíš robiť, aby si udržal takúto postavu? No hlavne treba veľa jesť a pravidelne cvičiť. Takže hlavne to treba dodržiavať pravidelne. A koľko cvičíš do týždňa? 3 krát. 3 krát? 3 krát. A chodíš celé telo, alebo? Celé telo, full Celé body. telo? 3 krát, každý druhý deň full bodyčko. A prečo si začal cvičiť? Kamaráti začali a nejako ma to chytilo s nimi vlastne začať cvičiť. Takže s kým som tu dnes? S Lukášom. No Lukáš, povedz nám, ako dlho cvičíš? No reálne som začal, keď som mal 15 rokov, potom som mal pauzu pár rokov, ale teraz som sa znova nejak do toho dostal pred pár mesiacmi, čiže možno 5 mesiacov. 5 mesiacov. A silovo? Silovo, ale aj behávam. Aj behávaš. A povedz nám, prečo si vlastne začal cvičiť? Pretože stále iba sedávam v škole alebo v robote, takže nejaká forma pohybu mi chýbala, takže kvôli tomuto. Na to, aby si udržal takúto postavu atletickú, koľkokrát musíš cvičiť do týždňa? Teraz 2 momentálne a plus ten beh. Celé telo alebo vrch spodok? Mám vrch a potom spodok, hej. Takže s kým som tu dnes? Ja mám robím. Povedz mi, prečo si začal cvičiť? Chcel som lepšie vyzerať. A koľko už cvičíš? Tak 4 mesiace. Povedz mi, na to, aby človek mal takúto postavu, čo všetko musí robiť do týždňa? No, tak ja cvičím asi 6 krát týždenne plus basketbal, takže asi toľko k tomu. Basketbal koľkokrát máš do týždňa? 5. Takže toto bol Janko. O, naozaj buď taký chlopami. Ty? S kým som tu teraz? Tak s Tomášom? Tomáš, povedz nám, že ako dlho cvičíš? Asi rok a pol, 2. Silovo? Silovo. A prečo si začal? Tak vyzeral som asi jak palica, tak to Áno. bolo asi to prvé a nemal som čo robiť a videl som také videá na TikToku a tak som skúsil a baví ma to. Povedz, čo robíš na to, aby si vyzeral tak, ako vyzeráš postavovo? Tak cvičím asi tak 5 krát do týždňa a snažím sa stravovať, aj keď nie vždycky to tak vyjde, ale občas chodím ešte aj behať, ale to asi iba raz za týždeň. Takže ďakujeme. Ako sa voláš? Ahoj, volám sa Stefan. Povedz nám, ako dlho cvičíš? No, ja cvičím už pomaly 9-10 rok, keď rátam, že od malička.
Ale tak aktívne som uvedomil už 6-7 rokov. A prečo si vlastne začal? Aký tam bol dôvod? No, začať to bolo asi jednoduché pre mňa, keďže môj otec sa venoval tiež kulturistike a pre mňa to bolo úplne že prirodzené. Je to láska, no. Povedzme si, na to, aby si takto vyzeral, čo musíš všetko robiť do týždňa? Strava, to je jasné. Fú, je to veľa toho, ale tak v prvom rade disciplína, konzistentnosť a teda strava, cvičenie. Do toho všetko musí to zapasovať a musím, ja by som povedal, že tam nie sú možnosti odbačania, možnosti dovoliť si dopriať si. Pokiaľ chceš úspech, musíš dreť. Cvičíš denne? Cvičím denne raz, ale cvičím 365 krát do roka. Tak to má byť. Dobre, ďakujem. Vypočúvame aj našu úžasnú kameramanku, ktorá nás tu dneska drží nad vodou, takže povedz nám, ako sa voláš. Vicky. Vicky, povedz nám, ako dlho cvičíš? No ja konkrétne od júla minulého roka. A prečo si začala? No ono to bolo, že som sa zo dňa na deň zobudila s tým, že už som dlhšie nebola spokojná so svojou postavou. Tak som sa rozhodla, že začnem cvičiť, upravila som si stravu. A už to išlo tak samo, že mi to ostalo. Čo by si povedala takým ženám, ktoré sa boja ísť do fitka? Hlavne, ak teda naozaj chvíľa, čo so sebou chcú spraviť, nemajú sa čoho bať, pretože ľudia v každom fitku, nie len u nás, sú ľudia, ktorí zaprvé budú vedieť podporiť ľudí. Nebudú odsudzovať, že sem prišli, lebo každého je to zdravie, každého je to rozhodnutie a naozaj nikto sa nestará do každého tak, jak si niektorí ľudia myslia a je dobré sa starať o samu seba a robiť so sebou niečo, ak sa necíti človek o svojej postave dobre. S kým som tu dnes? Ahojte, volám sa Janči. Povedz nám, ako dlho cvičíš? Už v podstate od strednej školy, takže už pomaly 15 rokov. A prečo si začal? Chcel nejako zabiť čas. Mal som dobrú partiu, takže ma donútili a takto vznikla táto závislosť v podstate. Cvičíš silovo? Cvičím silovo, áno. A ako často musíš cvičiť, aby si udržal takúto postavu, akú máš? Väčšinou tak 3-4 krát do týždňa. Ty máš split? Je pomaly rok, čo som začal full body. Mi to tak viac vyhovuje momentálne kvôli práci a rodine. Ako sme mohli vidieť, tak ľudia majú rôzne dôvody na to, prečo cvičia. Videli sme, že naozaj majú pekné formy a snažia sa zdokonalovať. To sa mi páči, lebo veľa ľudí sa bojí ísť do fitka a myslím si, že by sme sa nemali báť na sebe pracovať. Každopádne, snáď sa vám video páčilo. Ak by ste mali nejaké iné otázky, ktoré sa mám pýtať, kľudne napíšte dole do komentára a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte.